Je pondelok 27. máj, pripravené sú krátke televízne správy. Vitajte. Predsedníčka Národného zhromaždenia Anna Brnabičová otvorila konferenciu o podpore detí s výnimočnými schopnosťami, kde okrem iného povedala, že parlament musí byť miestom, kde sa bude poskytovať podpora všetkým deťom, tak aj tým talentovaným, pre ktoré by sa mali otvárať nové možnosti na ďalší rozvoj. Ako ďalej povedala, vláda by sa mala viac aktivovať v týchto témach, pretože vzdelanie je jednou z vecí agendy zhromaždenia, ktorou sa treba dôsledne zaoberať, najmä keď ide o mladé talenty. Konferencia má za cieľ podporiť systém vzdelávania a ďalšie vklady, podporiť všetky školy v lokálnych samosprávach, a to od vychovávateľov až po profesorov. Brnabičová je okrem iného aj predsedníčkou odboru pre práva dieťaťa a ako povedala, aj v rámci práce tohto odboru sa budú zaoberať témou špeciálne nadaných detí. Ako uzavrela, je dôležité investovať do šikovných detí, ktoré sú našou budúcnosťou s mnohými benefitmi. Uviedla aj to, že vláda takmer 2 roky pracovala na tzv. ISPA informačnom systéme školstva, kde sú poprvýkrát na jednom mieste všetky údaje o srbskom vzdelávacom systéme. V Belehrade dnes otvorili konferenciu Štátna pomoc smerom k európskej integrácii, ktorú zorganizovala Komisia pre kontrolu štátnej pomoci a zverejnili aj projekt Podpora Európskej únie pre rozvoj vnútorného trhu Srbska, kde účastníci poukázali, že cieľom projektu nie je len poskytnúť podporu srbskej administratíve na ceste do Európskej únie, ale aj podporiť a posilniť kolegiálnu spoluprácu a technickú výmenu medzi administratívami, ktoré čelia rovnakým problémom a obmedzeniam. Ministerka pre európsku integráciu Táňa Miščevičová uviedla, že skúsenosti krajín v regióne ukázali, že štátna pomoc je jedným z najťažších prvkov, ktoré musia kandidátske krajiny na členstvo splniť, a preto to necháva na úplný záver rokovacieho procesu. Izraelská spoločnosť Nofar Energy dnes položila základný kameň 2 solárnych elektrární, ktoré by mali ročne vyrobiť 33 miliónov 150 tisíc kWh energie. Z hľadiska celkovej kapacity ide o najväčší solárny park, ktorý by mal byť pripojený na sieť do konca roka. Týmto aktom sa začína výstavba 2 solárnych elektrární ADA 1 a ADA 2 v severobanátskom obvode na ploche 30 hektárov. Projekt má hodnotu 25 miliónov eur a odhadnutá ročná produkcia elektriny bude pre potreby zásobovania viac ako 9000 domácností. Nofar Energy rozširuje svoje portfólio obnoviteľných zdrojov energie o pokročilý projekt solárnej elektrárne v Srbsku a ich spustenie je naplánované na koniec tohto roka. Nedávno bola otvorená ponuka verejno-súkromného partnerstva, ktorá sa týka rekonštrukcie ciest na území obce Stará Pazova, a prácu získalo konzorcium spoločnosti AD Sremput a spoločnosti Baumeister. Okrem ciest a ulic v pláne je aj pokračovanie výstavby cyklistických chodníkov, ktoré vo veľkom využívajú aj chodci, bežci a ďalší športovci. Ako povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, robiť sa bude od centra Vojky po obchodné centrum BIK a tiež zo Starých Bánoviec od ulice Pére Čodanoviča po Kablar. Plánom je, aby cyklistickými chodníkmi boli spojené všetky časti staropazovskej obce. Podľa slov Radinoviča, obec urobila významný krok k zlepšeniu infraštruktúry a kvality života občanov. Záujem obce je podporiť ekologicky šetrnejšie spôsoby dopravy, znížiť znečistenie vzduchu a propagovať zdravší životný štýl. Cyklistické trasy budú vybavené moderným osvetlením a signalizáciou, čo umožní bezpečnú dopravu a možnosť využívať cyklistické chodníky v hociktorú dennú aj nočnú hodinu. V sobotu sa v Dome kultúry v Starých Bánovciach konalo zasadnutie subnoru obce Stará Pazova Sriem a na rokovacom programe mali jeden jediný bod, a to spoluprácu subnoru obce Stará Pazova Sriem s lokálnou samosprávou a predsedom obce Georgom Radinovičom, s čím sa viažu aj budúce plány. Zasadnutie viedol predseda subnoru Blagoje Jekič a odzneli tu aj aktivity a úspechy v minulom roku, ktoré boli dosiahnuté. Subnor obce Stará Pazova Sriem má vyše 800 členov a najpočetnejšia je skupina v Starých Bánovciach, kde je 335 členov. Okrem obce Stará Pazova vidia v budúcnosti aj užšiu spoluprácu s AP Vojvodina.
Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8. do 9. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove v ulici Ďura Domoniho od ulice Michala Babinku po číslo 101 a 108. Včera sa v Starej Pazove organizovala republiková súťaž zo srbského ako nematerinského jazyka. Slávnostné otvorenie sa konalo na pravé poludne v divadelnej sále, kde sa zoskupilo 220 súťažiacich žiakov 7. a 8. ročníkov z celej Vojvodiny a Ražského okruhu a okolo 100 ich profesorov. V mene organizátorov prítomných privítala tajomníčka oddelenia literatúry a jazyka Matice srbskej Izidora Bielakovičová a riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran. Po krátkom kultúrnom programe sa súťažiaci rozišli do tried v základnej škole, kde mali od 13. hodiny na vypracovanie testov určených 90 minút. Ako uviedla koordinátorka národnostných rád národnostných menšín, ktoré boli tiež spoluorganizátormi, súťažilo sa v programe A, ktorý bol určený pre žiakov s materinským jazykom neslovanským, a v programe B, kde súťažili žiaci s materinským jazykom slovanským. Zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa tu zúčastnili siedmaci Elena Lakatošová a Damian Agarsky a úosmaci Emanuela Feldiová a David Simendič. V programe A v siedmom ročníku prvé miesto získala Aneta Andriaševičová z Kuly, v úosmom ročníku bola prvá Melánia Buľaková zo Subotice. V B programe medzi siedmakmi najlepšia bola Anida Sadovičová z Tutinu a medzi úosmakmi Ema Uglianinová z Nového Pazára. Z úst organizátorov odznelo aj poďakovanie na adresu obce Stará Pazára, ktorá finančne podporila túto republikovú súťaž. Bezplatnú prednášku s názvom Detský svet je väčší než obrazovka organizovala spoločnosť Telekom Srbia so spolupracovníkmi a v rámci tohto projektu išlo o povzdvihnutie povedomia verejnosti o vplyve digitálnych zariadení na deti v rannom rozvoji. V dnešnom svete je bežné, že rodičia s cieľom zabaviť alebo utíšiť dieťa vtisnú mu do ruky telefón alebo iné digitálne zariadenie, pri ktorom dieťa sedí ako zhypnotizované. Aj keď si väčšina uvedomuje, že to nie je správne, výskumy poukazujú na to, že je to bežnou súčasťou vo väčšine domácností. Ako povedala logopedička z Fakulty špeciálnej edukácie a rehabilitácie doktorka Bojana Drľanová, neustále sledovanie displeja veľmi pôsobí na oneskorenie v rozvoji hovorovo-jazykových schopností. Oneskorené je dorozumievanie s ostatnými, aj správanie. A keď je v rozvoji dieťaťa oneskorená jedna schopnosť, vplýva to aj na ďalšie schopnosti, ktoré sú úzko späté. Ako vysvetlila logopedička z Ústavu pre psychofyziologické poruchy a hovoru patológiu Miriana Mirkovičová, deti už v rannom detstve vedia prstom scrollovať po displeji a rodičia sa tešia, že ich potomok je taký šikovný a digitálne gramotný, dokonca už vie prvé slová po anglicky, avšak neexistuje nič, čo by v detstve nahradilo klasické hry plné fantázie aj pohybu. Hlavnou úlohou dieťaťa je hrať sa, avšak nie na mobile. V sobotu sa na námestí doktora Zorana Dindiča konal humanitárny tanečný program, ktorý organizovali tanečné centrum Dance Star Stará Pazova a humanitárna organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Na námestí sa vystriedalo viacero tanečníkov, ktorí sa predviedli v rôznych štýloch a vládla tu príjemná energia a emócie. Najprv sa predstavili najmladší členovia klubu Star Dance, neskôr aj tí starší a prítomní si mohli vychutnať latinotance, kubánske salsu, zumbu, bachatu či kizombu. Vyzbierané peniaze z dobrovoľných príspevkov sú určené na liečenie veľká saviča zvojky. Včera sa vo Vrbase uskutočnil 62. hudobný festival detí Vojvodiny, koncert folklórnych súborov. Vystúpilo spolu 40 skupín v mladšej aj staršej vekovej kategórii. Zo staropazovskej obce sa tu predstavilo 10 skupín, medzi nimi v mladšej vekovej kategórii aj tanečná skupina Skúsu hrdinu Janka Čmelíka, ktorí sa predstavili tancami zo Starej Pazovy pod názvom Mal som kone, oba boli šágre a choreografiu mala na starosti Ružena Červená
Slovenska, ktorá deti pripravovala spolu s Katkou Šašovou. Vedúcim orchestra bol Vladislav Gubečka. Za krásne výkony Zväz umeleckej tvorby ochotníkov Vojvodiny udelil tomuto súboru až 3 uznania. Striebornú plaketu, špeciálne uznanie za originalitu ľudového kroja a špeciálnu cenu za pedagogickú prácu získala aj Ružena Červenská. V sobotu sa v dvore jedného rodinného domu konalo netradičné podujatie, prezentácia knihy, ktorej autorkami sú sestry Tatiana Trkuľa-Jakšičová a Branka Nikoličová. Sestry sa vrátili do domu, kde jeden čas žili na Karaďordevovej ulici, aby pre svojich blízkych pripravili príjemné popoludne, kde odprezentovali svoj debut, zbierku poézie aj prózy s názvom Vychoreňa života. Tatiana sa lyrike venuje od základnej školy a Branka našla inšpiráciu po škole. Bohužiaľ, mnohé texty sa stratili pri sťahovaní rodiny, keďže ich otec bol vojak z povolania a viackrát menili adresu. V umeleckých textoch opisujú svoje životné skúsenosti plné emócií. Tatiana prostredníctvom veršov balancuje medzi radosťou a smútkom, láskou aj stratou, kým Branka v próze inšpiruje ostatných, ako sa boriť so stratou partnera a kde nájsť silu, keď človek ostane sám. Zaujímavá prezentácia knihy sa konala pod holým nebom, počasie bolo sestrám naklonené a publikum dúfa, že svetlo sveta zazrie aj ich druhá kniha. Víkend a futbalové výsledky. V 29. kole srbskej ligy skupina Vojvodina jednota na domácom teréne remizovala s borcom zo Šajkaša 1-1. Omladinac na domácom teréne zdolal Naftagas Zelemíra 3-1 a Podunavac prehral v Zrenjanine s Radničkým 2-3. Jednota je aktuálne na 14. mieste v tabuľke, Omladinac 5. a Podunavac 10. 29. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Dunaj remizoval so Slogou z Temerína 2-2. Rovnako 2-2 skončil zápas medzi futbalistami z klubu Radničky Nová Pazova a Hajdukom z Divoša a Jadran v Beočine oslávil víťazstvo nad Cementom 2-1. Dunaj je teraz 6. miesto v tabuľke, Radničky 11. a Jadran 9. Ešte Sriemska liga. Sremac vo Vojke prehral s Budúcnosťou z Nočajského Salaša 1-2 a teraz je 13. v tabuľke. V utorok polooblačno, prevaha slnka, oblakov menej, teploty od 15 po príjemných 25 stupňov a slabší vietor pocítime zo severovýchodu. A ešte nahliadneme do vojvodinského kalendára. Dnes meniny oslavuje Milý duch a Iveta, zajtra William. Pondelkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Dovidenia.